Valéria Marčišovská, ahoj Valika. Ahoj. Valika, rok 2015. Veľmi dobre, spokojná. Dúfam, že aj rok 2016 bude aspoň taký. No a môžeš mi k tomu roku 2016 niečo povedať? A aké máš plány? Pripravujem sa na majstrovstvá Slovenska, ktoré budú v apríli. Chcela by som sa nominovať na majstrovstvá Európy a potom uvidím, aká bude forma na Diamond Cup. Ako vidíš formu teraz, v tejto chvíli? Tak je ešte čo robiť. Musím trošku pridať kardio, nabrať viac svalovej hmoty a uvidíme. Nabrať viac svalovej hmoty, to znamená, že si možno trošku prepálila minulú sezónu, alebo len máš pocit, že by si ešte mala nabrať na tie ženy? Len mám pocit, že by som ešte mala trošku nabrať. Keď pozerám na ostatné dievčatá, tak som pri nich dosť taká menšia. Čiže sa cítiš subtilná. Ako vyzerá tvoj tréning? Zmenila si niečo? Momentálne trénujem 2+1, takže som ešte v objemovej fáze a uvidím neskôr, teda, ako budem vyzerať, pridám aj nejaké kardio. Opíš nejaký tréning, v skrátke nohy alebo ramena, čo chceš? Tak napríklad nohy. Mojím základným cvikom sú drepy, výpady, predkopávanie, zakopávanie, mŕtvy ťah a k tomu ešte pridávam lítka. Máš nejaký špeciálny cvik na zadok? Lebo bikinárky samozrejme sa starajú o svoje zadky, teda konkrétne o sval gluteus. Tak povedz ty, že ako sa o neho staráš ty, aby teda tam bol ten objem patričný, ktorý tam má byť? No, špeciálny cvik asi nie. Ja skôr drepujem, snažím sa čo najťažšiu váhu a myslím si, že tento cvik je pre mňa asi taký naj. A mŕtvy ťah, to je asi všetko. Nejaký izolovaný cvik nezaradzuješ? Zatiaľ nie, uvidíme. Dobre, a tá rysovačka bude vyzerať ako? Ako bude vyzerať ten tréning v rysovacom období? Zaradiť kardio, čiže budem podľa toho a v akej forme, ako budem vyzerať, ale určite ráno, teda keď kardio, tak nálačno a potom po tréningu nejakých 50 minút. OK, a v tréningu zmeníš niečo? Budeš robiť zhadzované série, využívaš pliometriu, niečo také? Teraz ešte neviem povedať, ono to zase závisí od toho, ako budem teda v akej forme, ale mám trenérku, s ktorou sa radím, tak určite niečo nové pridáme, vymyslíme. Všetko záleží od toho, ako budem v akej forme. OK, radíš sa aj s repretrenérkou, s Natáliou Lenartovou? Zatiaľ nie, ale keď budem si niečím neistá, tak určite oslovím aj Natáliu. OK, strava v rysovacom období. Ja viem, lebo sledujem ťa, stretávame sa na zrazoch, stretávame sa občas aj pomimo. Ja viem, že ty si prirodzene taká štíhla. Ako vyzerá tvoja dieta? A nehovor to, čo Kožuchová, keď bola malá, že 2-3 dní pred súťažou prestala aj sladkosti. No povedz pravdu. Ja ten mesiac pred súťažou mám takú tú prísnu dietu, že teda si to začnem vážiť a meso na vode, nejaká zeleninka a vyhadzujem samozrejme tie sladkosti. Už teraz si dávam pozor, snažím sa nejesť nejaké sladkosti, ale samozrejme proteínová tyčinka si ešte doprajem. Takže ten posledný mesiac je pre mňa taký kritický, že teda musím si dávať pozor aj vážiť a všetko okolo toho. Na súťaži, deň predtým alebo v deň súťaže prestávaš piť vodu? Áno, tých 24 hodín vlastne pred súťažou. Odvodím. Ako to zvládaš? Ťažko. Ťažko, ale dá sa to. Valika, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a prajem ti veľa úspechov v roku 2016. Ďakujem pekne a ja tebe prajem všetko dobré. Toto bola Valéria Marčišovská, ja som Saskia Cakoci, za tým Islabs. Nachádzame sa na druhom reprezentačnom zraze v Vánociach nad Bebravou. Ahojte.